som si veru sám na vine. Nuž ale, poručeno Pánu Bohu. Ak ti je tak súdenvo, Miško môj, veď sa len na nich kúknite. Ako je to spochabenvo, jeden do druhýho. Kartu, Liebesbrief, patrí vám, prečítaň, až chcete. Pre mňa karta, kúkaj tu. Marka, neuveríš, aká je tá Hermína neporiadna gazdina? Nikdá nemá to, čo si ide od nej požičať. A mňa za opilu vyhlásiť. Čo mňa spomínate? Lebo ti sa pochvál, nech teba zavrú. Veď vy svietite. Len od vašich dverí až po švolikov. A bude Miško za tebou chodiť ako Čučkurtiho kocúr za magacinárovou mačkou. Ale čo, keby som to ja sám vedel. Ja to tak cítim, túto. Tak ma teda zo srdca miluješ? Z toho, Anička, z toho. Milí priaznivci divadla, pozývame vás na jednu z najobľúbenejších slovenských komédií, kde hlavné slovo nemajú muži, ale ženský zákon. Čo sa stane, keď sa do čistej lásky Miška a Aničky zamiešajú tvrdohlavé matky a jedna prorečnica Dora? Príďte si pozrieť nesmrteľný príbeh o klebetách, intrigách a slovenskom temperamente, ktorý je aj po 100 rokoch aktuálnejší, než si myslíte. Zažijete dedinskú atmosféru začiatku 20. storočia s originálnymi krojmi z Kozároviec, ľudovými spevmi priamo na javisku. Dramaturg a režisér v jednej osobe Ladislav Mráz spojil klasickú komédiu s nárečím Kozároviec a autentickými ľudovými piesňami v podaní folklórnej skupiny Matičiar. Na javisku vám ponúkame láskavý humor i satíru, vyostrené emócie, no i spomienku na to, ako to bolo kedysi a v niečom je stále aj dnes. Vychutnajte si vládu ženského zákona, ktorý charakterizuje láska k deťom, silná túžba zabezpečiť rodinu, pokora i hrdosť. Divadlo Hron Kozárovce prináša túto klasiku s humorom, ktorý vás nenechá chladnými.